Čaute všetci. Zdravíme vás z nádherného a slnečného Žaškova. Dnes máme 30. augusta. A koná sa tu V+S Welding Cup 2015, jeho 5. kolo, slovenský pohár a medzinárodný majstrak MX65. Tak sa na to poďme pozrieť. Jeho posluch číslom 52, jazdiaci za 711 Popper MX Team, nám dojazdil svoju druhú finálovú jazdu. V obidvoch jazdách druhé miesto, vyhral Kvaldu, náňal Xaviera Voroša, tak sa ho pýtame. Jojo, čo ti chýba na Xaviera? No tak prvú jazdu tam to nevyšlo, lebo trošku zlý štart som mal a už sa to nedalo dohnať, lebo išiel som zozadu, akým som ich všetkých pobiehal. No a druhú jazdu, nejaké druhé kolo som spadol v zákrute, no a tam mi ušiel. Takže pár tých takých technických chýb tvojich jazdných, ale v podstate spokojný druhé miesto dneska. Ale hej, tak dá sa to. Tak ti držíme palce, tvoji sponzori určite budú mať radosť aj za tento výsledok a potrenuješ na Xaviera, že? Hej. Takže ahoj Jakub, vyhral si nám prvú finálovú jazdu, ako sa cítiš pred tou druhou? Cítim sa dobre, uvidíme, budem sa snažiť pripraviť na niečo najlepšie a dúfam, že to pôjde tak ako v tej prvej. Čo hovoríš na zvyšok štartovného pola, kto je takým tvojim najväčším súperom, koho sa obávaš, respektíve pred kým si dávaš pozor? Tak určite Denis Poláč je rýchly, aj Števo Svitko, ten ale nedošiel prvú jazdu a uvidíme, aj z tých ostatných chalanov môžu byť rýchli. Ako ti sedí trať? Mali sme tu už nejaké pády, menilo sa poradie. Trať je už trošku sušia teraz, ale dá sa to zvládnuť zatiaľ. Takže my ti držíme palce a ďakujeme za rozhovor. Díky aj ja. Just open your eyes, just open your eyes and see that life is beautiful. Will you swear on your life that no one will cry at my funeral? Just open your eyes, just open your eyes and see that life is Takže máme odpretekané, ja som stretol Štefana, ktorý dneska jednak organizoval, pretekal. Štefan, nejaké zmeny na trati vykonal si? Tak urobili sme jeden taký nový úsek trošku, aby sme to natiahli aj možno 5-7 sekúnd. Je to trošku dlhšie, no snažili sme sa trať nachystať, ale bohužiaľ bolo 35 stupňov, takže strašne zaprášilo, ale na to, že bolo až tak teplo, tak to bolo celkom Ja si myslím takisto. Ako sledoval som trať a mali ste ju super pripravenú, ten práh nebol taký tragický, jak inde. Čo tvoje technické problémy? No mám akurát nový model motorky a trošku som to nie že testoval, ale tak som šiel prvýkrát na tom auto, asi po hodinu som to zabehol a vždy, keď sa to zohralo, tak to strácalo to výkon, takže aj jednu jazdu, aj druhú. Menili sme sviečku po prvej jazde, ale asi to s tou sviečkou nebude, takže budeme musieť. Druhá bola pekná jazda, no kolo pred koncom si odstúpil, škoda. Tak ja som asi už po druhom kole mi to prestalo vynehávalo, ale chcel som zistiť presne, že či to vyneháva, alebo či to stráca výkon, lebo už som počul, že v Čechách presne preto to motorky vrátili, že motorko, tak som chcel vidieť, že čo je asi na chybe, ale tak to zistia asi už viem, si. Tak ale každopádne pekná jazda od teba. Ďakujeme ti pekne za tento pretek a tešíme sa budúci rok, dúfam. Ďakujem. just open your eyes and see
say that life is beautiful. Will you Mám tu dvoch kamarátov, Kubka Popoviča a Mikolasa Mareka. Títo dvaja kamoši si dneska zapretekali na medzinárodnú majstráku Slovenskej republiky. Išli o veľkú trofej. Chlapci, povedzte mi vaše pocity, ako sa vám šlo, Kubko. Mne sa išlo dobre, a druhá jazda bola trošku horšia. Čo sa ti stalo? Padol som v prvom kole hneď. Takže si doháňal. Ale dohnal si, dobre. Bolo to pekné jazdenie od teba. Palec hore. Čo ty nám povieš dnešnému tvojemu výkonu? Tak v prvej jazde som dvakrát spadol, raz v prvom kole, druhýkrát hneď pri cieli. Ale jazdilo sa mi celkom fajn, na to, že to bolo dosť rozbité. Bolo to vidieť, no aspoň si Števkovi svojimi padmi trošku upravil trať, ale si celý, to je základ a máš to vyhrané, takže si ten majster, ako sa hovorí. Tak ja ti gratulujem. Ďakujem. Tebe, Kubko, takisto za druhé miesto a vidíme sa v Širokom. Hej. Pozveme všetkých do Širokého spolu, čo vy na to. Okay. Takže s týmito dvoma sa vidíme v Širokom 4. októbra a bude tam riadny náklad, pretože aj títo dvaja budú bojovať o posledné body a ja sa na to fakt teším. Čau. Poviem čau. Čau. Takže toto je moja veselá parta a ja sa s vami lúčim. Nazdar na budúce. just open your eyes, just open